Erik Schiele. Bojím sa bielej farby, je veľmi pravdivá k ostatným veciam. Keď ten človek vystavuje ten bielý obraz, musí byť veľmi pozorný a ostražitý na to, jak bude narábať s ostatnými vecami, pretože tá biela je taká tupá farba, vlastne oko, keď sa na biely obraz pozrie, okamžite sa mu zastaví. Nemá ten zážitok tej hĺbky v tom danom obraze a zložitejšie sa pre mňa pracuje. Ale prečo som sa vlastne do neho dostal, som hľadal výjav čistotný, som chcel použiť na vlastne Europaletu. To je vlastne taký symbol prevozu tovaru, čohokoľvek vlastne vo svete. A bolo vlastne aj pokračovaním obrázkov, ktoré som robil na eurovozíkoch, na tých hliníkových, čo majú tej spoločnosti, ktorý som robil pred 2 rokmi. A zámerom bolo vlastne vystavať obraz, na ktorom bude vlastne výraz krajiny s tektonickými a litosférickými vlastne doskami. A vedel som, že pôvodne som plánoval malovať obraz, ktorý by bol vlastne z nášho slovenského prostredia, ale zdalo sa mi zaujímavejšie urobiť vlastne taký prerez pevniny a vody a začal som vlastne klásť do neho ako hľadanie ropy, všetko som dával vlastne ako keby hľadaní. Ja som dal vlastne ropnú väžu, ktorá vlastne hľadá tú ropu, ktorá je symbolom pre mnohých bohatstva, šťastia, komfortnosti a tak. A naopak na ňu som položil vlastne opak tejto doby vrabca, ktorý vlastne kvôli pesticídom zaniká a odchádza vlastne z krajín aj zo sveta. Vlastne kedysi to bol jeden z najčastejších vtákov. A nemal som nejaké zvlášť vodítko, vedel som, že tu budem dávať veci o hľadaní, tak som tam dal bociana ako symbol hľadania šťastia u mnohých v rámci symbolu rodiny, keď sa hovorilo, že bocian prináša vám dieťa, šťastie ako do také domácnosti. A na ňu som dal vlastne také vyhorené polienko, ako pre ľudí, ktorým sa to nedarí, dajme tomu, založiť tú rodinu a dospieť vlastne k tomu, ak tu založenie rodiny. A celé som to dal zase do nezmyselnej kombinácie všetkých tých vecí, ale išlo mi tu ako výstavbu obrazu, aby bol naozaj pekný, aby som mal taký ten zážitok a taký tej čistote. A snažil som sa ho robiť práve bez aj rôznych takých tých gest, ale nakoniec je tu isté zašpinenie, ale ktoré je v tomto prípade také čisté. Ja sa možno ospravedlním, ale budem musieť hovoriť trošku zoširoka, pretože Erik Schiele začal malovať a intenzívne začal malovať v čase, kedy maľba už dávno stratila svoje privilegované postavenie, také ako mala v dejinách umenia, kedy to vlastne bolo médium, cez ktoré sa vlastne riešili všetky vážne, veľké historické problémy, maľby, ako ich poznáme od, gotiky až po barok. A dokonca tá maľba takýmto spôsobom fungovala aj v období ranej moderny, ak si zoberieme Malevičové maľby, ktoré vlastne priniesli a otvorili problém abstraktnej maľby. Keď sa vrátim k Erikovi, vnímam ho ako autora, ako veľmi silnú individualitu a čítam jeho osobný príbeh, ale súčasne jeho maľba je pre mňa aj nejakým kultúrnym fenoménom alebo možno až sociálnym fenoménom, pretože Erikom sa vlastne začína isté špecifické obdobie v dejinách maľby 20. storočia na Slovensku, vlastne k takej akoby vlne návratu k maľby. A keď hovorím o návrate, myslím z pohľadu kunzistórie, pretože situácia Erika a jemu príbuzných maliarov, ktorí na prelome 20. a 21. storočia sa objavili na scéne, vnímali ten problém inak. Čiže ja si stále kladiem otázku, čo sa stalo a aké
okolností, bol Erik len ten človek na správnom mieste, alebo jeho malba má nejaké špecifika, že sa stal istým spôsobom lídrom a naštartoval vlastne taký ten obrad k malbe, ktorý sa na tom Slovensku reálne udiel. A neudiel sa samozrejme len na Slovensku, ale udiel sa v celom kontexte euroamerického umenia. A keď si vlastne kladiem túto otázku, tak súčasne sa snažím pomenovať niektoré znaky Erikovej malby, ktoré mi dávajú oprávnenie konštatovať, tá malba rezonovala preto, že mala tieto a tieto charakteristiky. A pre mňa, čo je veľmi dôležité, je, že tá malba je vizuálne atraktívna, čo je v prípade malby asi bežným problémom, ale keď si zoberieme, že tá malba v priebehu tých dejín, aj toho 20. storočia, vlastne ako keby bola v konkurencii s médiami, ktoré boli menej spektakulárne, dajme tomu konceptuálne umenie, tak ten aspekt vizuálnosti sa vidí v inom zornom uhle a ten aspekt vizuálnosti má ešte jeden akoby taký svoj podprahovú, dajme tomu vlnu, a je to zmyslovosť tej malby. Nehovorím o zmyselnosti, ale zmyslovosti, čiže tá malba primárne útočí na naše zmysly, čiže primárne útočí na naše oči. Je to vlastne ako keby tá retinálna malba, o ktorej Marcel Duchamp povedal, teda, že je to dávno zabudnutá kategória. Z obrazu na obraz si uvedomujem úplne iné stavanie si toho obrazu. Čoraz menej sa mi stáva základom nejaký ten atakt farbami a tá vizualita. Oveľa častejšie sa začínajú veci skladať vlastne z nejakých problémov, ktoré sa mi niekde dejú, ktoré sa v Európe, v prostredí Európy sa dejú. A tú surreálnosť by som stále asi, pretože mňa... Odmietal? To je to, že zložito sa mi to skladá, pretože pochopím nakoniec, že aj tak sa k tomu vrátim a že nakoniec je to surreálne, pretože začnem veci skladať z jednotlivého príbehu, z nejakého kódovania nejakých vecí, ale prišiel som na to, že ich to tak premnožím v tom danom obraze, že ich tak prekódujem, ako keby, že prestávajú byť čitateľné aj pre toho diváka a častokrát aj pre mňa samotného, že vlastne v tom zápale malby, samotného aktu malby, stratím sám sebe nič toho zámeru, prečo som ten obraz začal skladať a vystavávať a že vlastne z toho zámeru zložiť jeden jednoduchý obraz s nejakým námetom, ten akt maliarstva, toho zážitku osobného v tom ma dovedie mnohokrát k veciam, že do toho obrazu vložím veci, ktoré tam v skutočnosti asi do toho príbehu ani nepatrili. Do tej situácie, alebo ja nerad hovorím tej kritiky, ale ako keby som niečo kritizoval alebo na niečo sa pozeral z výšky a vlastne ja tam vložím nakoniec také nezmyselné veci, že prestane sa ten dať obraz normálne čítať a kódovať a stane sa podľa mňa asi surreálnym. To, čo je ďalší veľmi dôležitý aspekt, ktorý aj v tom čase zohral svoju úlohu, je príbeh. Je narácia. Príbeh, ktorý je pre diváka veľmi príťažlivý, pretože ho v tom obraze orientuje. Okrem tej základnej informácie vizuálnej mu vlastne prináša aj príbeh a ten príbeh, čo je zaujímavé, nie je lineárny. Je vlastne zložený ako keby takým hybridným spôsobom, že sa tam objavujú rôzne postavy, o ktorých sám Erik hovorí, že sú hybridné postavičky, ale že sa tam objavuje celý vlastne vizuálny repertoár prebratý z rôznych kontextov kultúrnych, od graffiti, gíča dokonca, až cez iné vizuály šírené, dajme tomu, internetom a vlastne tou digitálnou kultúrou. Takže je to príbeh takýmto spôsobom skonštruovaný, ktorý toho diváka láka a dáva mu vlastne návod, ako tie obrazy čítať. Určite sú ľudia, ktorí vedia narábať a oprašovať tú svoju polohu do konca života a narábať s ňou tak, že je stále svieža, ale ja pochybujem o sebe, že by som to dokázal, takže prirodzene mi normálne prišlo únava z takého
stále geometricky čistého, silne vizuálne akože kriklavého. A potreboval som si trošku tak oddychnúť z toho, ukludniť to a bolo to také prirodzené. Aj zo mňa to prirodzene vyšlo, ako aj v knihách, že som zrazu začal čítať normálne iné knihy, ale tak to je prirodzené. Čítať, počúvať inú hudbu a venovať sa úplne iným záľubám. Keď dlho pracujete v veľmi prečistenom priestore, vám proste začne chýbať ten bordel. Erik není jediná silná osobnosť maliarska na Slovensku, keď si zoberieme druhú polovicu 20. storočia. Tých silných maliarských osobností je desiatky. Na Slovensku sa malovať nikdy neprestalo a dokonca máme aj vlastne také fázy, kedy tá maľba výraznejšie vstúpila ako médium, ktoré spájalo nejaké generačné zoskupenia. Môžeme povedať, že takýmto spôsobom časť umelcov, ktorí neskôr vytvorili skupinu AR, sa vrátili k maľbe. Výrazná vlna návratu k maľbe bola vlastne v polovici 80. rokov, keď vstúpili na scénu generácia Ivana Čudaja, Laca Terena, vlastne ako keby tá prvá vlna postmodernej maľby založená na tej neoexpresivite, tej divokosti maľby. To, že maľba prestala byť to dominantné médium, sa ukázalo ako nezvratný proces a ukázalo sa práve cez tieto nástupy, lebo ten čas, kedy, dajme tomu, fungovala aj táto generácia neoexpresionistov, trval strašne krátko, trval 3, 4, 5 rokov a znova sa ten problém ako keby vyčerpal, ten nástup, tá energia proste odišla a nastúpila dominancia úplne iných médií, videoumenia v 90. rokoch. A v tých 90. rokoch zasa boli silné osobnosti v tej maľbe, spomeniem, Dorotu Sadovskú, alebo aj Roberta Bielika, ale oni zostali solitéri, ktorí vlastne museli bojovať o ten priestor, museli obhájiť právo na maľbu, ale nikdy nestrhli za sebou vlastne akoby celú vlnu následovníkov, alebo neboli prepájení generačne. V prípade Erika Schieleho je vlastne akoby líder, ten prvý, ktorému sa podarilo zhodou okolností, ale tých okolností je tam teda samozrejme viacej, vznikol ateliér Ivana Čudaja na vysokej škole, ale teda vznikla tá situácia, že viacero tých pozitívnych okamihov a medzi nimi aj ten charakter Erikovej maľby, že sa to stalo ako keby generačnou výpovedou. Tá maľba sa stala nástrojom generačnej výpovede. Vyšlo mi z toho najjednoduchejšieho cesty, pretože som si položil zámerne otázku, čo je aj pre bežného diváka japonská maľba, ten, ktorý sa vôbec nezaujíma o maľbu alebo kultúru vizuálnu. A mi prišla táto veľká vlna a rozmýšľal som, stále som tam bol, lebo tam tie veci som pripravoval nie pripravoval som to pre výstavu Yokobo Art Space v Tokiu, v galérii a predpokladal som, že tam bude väčšinovo japonský divák a chcel som vlastne prepojiť nejaký tam tú európsku a japonskú maľbu. A na to, aby som si sám sebe pripravil nejakú cestu, tak som začal tou najjednoduchšou. Som si povedal, že si urobím čistú kópiu, jednak jednej, to ani nie je vlastne klamem, ale že si vlastne urobím a chcel som tam vložiť, ja sám rád kradnem a prepožičiavam si vlastne animované postavičky a v tomto laborátori je vlastne japonský Pikachu, a je to vlastne Hello Kitty, ktorá vlastne je už na ústupe, to som ešte vtedy nevedel, až potom som dostal, že ako je to s japonskými súčasnými animovanými postavičkami, tamto je ten trh s týmto zábavným komiksom a prenosom rýchlejší. A prepojil som to vlastne s Pufom, Ufom, neviem teraz, či to je Mačko alebo Kupko, ako sa bije so sumo zápasníkom, aj tu s futurami z japonského komiksu, animovaného filmu vlastne Bender. A môjim cieľom bolo vlastne v prvom pláne, bez nejakého pozadia ešte, vtedy som ešte nemal vystavané, čomu sa budem venovať, o tom Japonsku. Tak to mi prišlo ako prvé vodítko, že prepojím vlastne japonské, slovenské a americké animované postavičky na tom člne a zmení sa tá situácia tých rybárov na vlastne taký malý boj animovaných postavičiek. Takže vlastne pre mňa to bola iba
takým hľadaním sám sebe, čo vlastne tam budeme robiť. Postupne potom som vlastne prešiel k tomu, že som objavil taký ten rozpor v ich kultúre, že neradi rozprávajú o negatívnych veciach a radšej hovoria o svojej kultúre len tom pozitívne. A objavil som ten les Aokigahara, kde sa dodnes, to je starý samurajský les, kde sa chodia samovraždiť, zavraždiť ľudia, potom ak zbíhajú v nejakej rodine, spoločnosti, v práci. A tam som už začal prepájať vlastne tú temnejšiu stránku ich kulturistov, popovou, vlastne s tými Hello Kitty, Tutorov a inými postavičkami. Ale toto bolo pre mňa vodítko toho prepojenia, že ako spojiť vlastne, ako sa naviazať na tú japonskú malbu. Tá maľba, aj keď aj v jeho prípade je ovplyvnená aj internetom, že si vyhľadáva vizuál, ktorý vlastne kompiluje na tom obraze. Nie je to tá spontánna maľba, že by to bol maliar, ktorý potrebuje zo seba dostať nejaký ako vnútorný pretlak. Je to skôr komentátor tej súčasnosti, ale zasa tá maľba oceňuje vlastne niektoré jej vlastnosti, ako je napríklad pomalosť. Nevedel som si predstaviť, že by som namaloval hniezdiaceho albatusa kráľovského, aby bol ako komiks namalovaný. Proste by mi to k tej polohe, k tej islandskej krajiny, mi to nepasovalo. Zdalo sa mi to, jak keby som to robil pre žuvačku, nejakú pre deti ilustroval nejaký výjav z krajiny. Takže ma to k tomu bádalo, ale u mňa to nie je to skôr pokus, omyl, náhoda, chyba a aj dodnes vidím, že je to skôr také, pre mňa to, keď niekto takto začne malovať, ako keby hľadal takéto ako cestu k tomu divákovi a ja to nemám rád, takéto predkročenie. Ja si myslím, že je to zhoda okolností, lebo keby, ja neviem, vstúpil na tú scénu začiatkom alebo v 90. rokoch, asi by tá spoločenská, kultúrna klíma proste bola nejaká iná a asi by zostal výrazným solitérom, ale tu sa spojilo vlastne tá silná individualita, pozície aj toho vlastne Ivana Čudaja, vznik toho ateliéru, ďalší mladí maliari, ktorí boli podobne naštartovaní, takže stal sa z toho nejaký ako kultúrny a sociálny proces. Že toto podporilo, že Erik nezostal len výnimočnou individualitou, ale že vlastne ho dnes už historicky môžeme ex post pomenovať, že to bol teda ten človek, ktorý pomohol naštartovať ten obrad v malbe. Išiel som ako turista, trošku je tu silne nutné, potrebujem povahovo niekedy prestrihávať prostredia. A ja som odišiel vlastne s manželkou na trojtýždňový vlastne auto na cestu okolo celého ostrova Islandu a som tam, čo ma nadchlo vlastne, že som sa vlastne ocitol v úplnej vyprázdnenosti, ktorá, keď odíde človek z krajiny ako je táto, alebo európske prostredie mestské, je preplnené naozaj tým reklamným smogom a všetkým, tak tam som to zrazu pre moje oko bolo všetko strašne vyprázdnené a myslím, tam boli období júna, keď ešte pomaly ustupovala zima, vlastne začínal pomaly, už mala byť jar, ale ten rok to bolo také pomalšie a neustále bola vlastne obdobie nejakej hmly a pre mňa vizuálne tá krajina bola obrovským šokom, že očakával som niečo iné a to vyprázdnenie, ak som ho 3 týždne sledoval a fotil bez ľudí a bez všetkého, iba s občasnými rybárskymi mestami a tak, mi vnútkalo takú potrebu vlastne po návrate spraviť pár vecí len pre seba, ako keby bolo to potrebné, potreboval som to spracovať. Takéto vyprázdnenie v obraze mi proste v predchádzajúcich dielach chýbalo a ja som mal tú potrebu sa pokúsiť to spraviť a dokonca snažiť sa vytvoriť ten zvuk pre seba, aký sa mi tam ocitol s takýmto vetrom. Umelecká obec a hlavne výtvarníci pripisujú konzistorikom kompetencie a silu, ktorú oni de facto nemajú. Ja si myslím, že konzistorici buď teda vystupujú v roli spolutvorcov, že sa stávajú nástrojom, ako argumentovať a popísať nejaký proces, ktorý sa rodí a vlastne sú takými propagátormi
tak ako bol, dajme tomu, Pierre Restami vo vzťahu teda k francúzskym novým realistom a iní teoretici, alebo potom vstupujú do toho procesu ex post a snažia sa nejakým spôsobom pomenovať. A ja si spomínam, že keď bol na škole Robo Bielik a končil u Ruda Sikoru malbami, ktoré v tom čase boli ako keby vymknuté z doby, proste nejakým spôsobom sa s tou aktuálnou realitou, ani tou realitou toho umeleckého sveta neväzbili, že prišiel vlastne s tým brutálnym návratom takej tej realistickej až akademickej malby, tej figurácie a tá ikonografia, tak ja sama sa priznám, že som vychovaná na moderne a moje oko si muselo zvyknúť, muselo akomodovať, aby som začala o tomto type malby uvažovať ako pozitívne. Skôr som to brala, je to jazyk zabudnutý, dostal sa tu omylom, len neviem, či sa nedostávame ďaleko od toho Erika. Takže uzavriem to možno tým, že čo len potvrdzuje, že ten Robo Bielik sa narodil v nesprávnom čase a na nesprávnom mieste a musel prejsť veľkú tortúru, až si vlastne obhájil tú svoju pozíciu. Kdežto Erik, vybavený individuálne svojimi zručnosťami, svojim pohľadom na svet, mal ešte tú historickú výhodu, že vstúpil do nejakého sveta, ktorý bol viac ochotný počúvať a reagovať na tento typ malby. Zaujímavá krajina v rámci malby, že ozaj to vyprázdnenie, ten zvuk, no pre mňa to si uvažujem, že tak toto si dám, že to skúsim.